Dobrý deň, milí diváci. Dneska som si pozval na rozhovor ikonu protestov Gorila, pána Štefana Potockého. Ikonou sa stal vlastne svojim chovaním a tým, čo zorganizoval a urobil, aj keď nebol jedným z organizátorov protestov Gorila. Štefan, ahoj. Ahoj. Vítaj u nás. Mnohí ľudia ťa poznajú, ktorí sledovali protesty, mnohí ľudia ťa nepoznajú. Mohol by si nám niečo povedať o sebe? Tak už väčšina vie, že som Skalný nad Hronom. Mám 39 rokov, som živnostník. Vedem normálny život, som ženatý, mám dve deti a... Ty si bol v armáde? Bol som rok a pol ako vojak základnej služby, rok a pol som bol vojakom ďalšej činnej služby. No a potom som slúžil 5 rokov v cudzej armáde. To je cudzinské lede. No, už to nie je trestné, už prešla premlčacia doba, už bola to francúzska cudzinská legia. Dobre, v slovenskej armáde ty si prešiel, vlastne ty si bol aj v Jugoslávii v tej dobe. V ktorom roku to bolo? V 93. 4. som bol v Jugoslávii. Dobre, počas protestov Gorila, a čím vlastne ty si známy, že všetky medaile, ktoré si dostal z slovenskej armády, si hodil prezidentovi cez plot do záhrady? Akože, vzdal som sa svojho vyznamenania, čo je dosť ťažké pre vojaka, ale vzhľadom na životnú úroveň a štýl a politickú situáciu, čo sa tu deje, chcem vyťažiť z minima maximum a týmto svojím spôsobom som prejavil svoj protest a odhodlanie ísť až do víťazného konca, jak som to mal aj na bunde, aj tá bunda bola známa. Ja to mám tvoje korešpendúce vlastne, ani nie s prezidentom, ale tvoje korešpendúce, ktorú si poslal následne, potom, jak si to tam hodil. Hej? A dovolím si z toho citovať. A toto je vlastne od teba otvorený dopis prezidentovi Slovenskej republiky Ivanovi Gašparovičovi. Píšeš tu, že touto formou si vám dovolím oznámiť, že dňa 23.3.2012 po sviečkovej manifestácii som osobne prehodil za brány prezidentského paláca vyznamenania, ktoré mi boli udelené Slovenskou republikou za služby v mierových misiách a od OSN, pod ktorej zástavy posielate slovenských vojakov riskovať svoje životy. Nakoľko vám robí problém meno organizácie, ktorou naši vojaci hája meno Slovenskej republiky, vám pripomína, že sa jedná o organizáciu Spojených národov. Na vysvetlenie by som uvedol, že som znechutený, zároveň odhodlaný spraviť všetko, aby moje deti a národ slovenský nežil v takomto prehnitom v úvodzovkách demokratickom systéme, z týchto a mnohých iných dôvodov sa hanbím za vás ako najvyššieho predstaviteľa nášho štátu, v ktorom sú popierané základné ľudské práva, čo dôkazom je aj vyjadrenie terajšieho predsedu vlády Roberta Fica na rokovaniach východoeurópskych lídrov s Čínou v poľskej Varšave dňa 23. apríla 2012. Svojou ľahostajnosťou a nečinnosťou napomáhate a podporujete porušovanie ľudských práv, korupcii v najvyšších politických kruhoch nášho štátu, zmanipulovanej nefunkčnej prokuratúry a súdnictva. Stali ste sa len nemým svedkom ubíjania a otročovania slovenského národa. Zabudli ste na odkaz slovenských vlastencov. Tieto a mnohé skutočnosti z bežného života ma viedli k tomuto rozhodnutiu odovzdať vám touto formou svoje vyznamenania. S pozdravom, Štefan Potocký. To sú dosť silné slova na prezidenta republiky a neverím, že s nimi nesúhlasím. Ale čo ťa primelo k tomuto vôbec? Lebo toto je dosť silná káva. Možno pre niekoho je to silná káva. Ja si myslím, že pán prezident by si mal uvedomiť, že ako žije národ, že ako žijeme. A pán prezident je taký istý človek ako my. Je volený ľudom. To si myslíš ty, to si nemyslí on. Tak, akože nie, že ma nezaujíma, čo si on myslí, on si to bude, jeden deň si to uvedomí a budú musieť niesť následky týchto svojich počinov a činov. Dobre, odpoveď ti prišla z vojenskej kancelárie prezidenta Slovenskej republiky, prezident ti neodpísal, lebo tak však kto si ty. Vážený pán Potocký, otvoreným listom z 24. mája, blablabla, v svojom listom ste súčasne prezentovali svoje nespokojnosť s fungovaním našej spoločnosti a s výkonom funkcie najvyššieho ústavného činiteľa.
Prezident republiky, Slovenskej republiky sa s obsahom vášho podania oboznámil a poveril vojenskú kanceláriu prezidenta Slovenskej republiky v súlade s ustanoveniami, aby vám napísal odpoveď. Hej. Je to podpísané generálporučíkom inžinierom Marianom Máčom, doktorom vied. Hej. Píše, ako profesionálny vojak som pôsobil v zahraničných misiách 5 rokov, aj z toho dôvodu mám osobitné pochopenie pre postoj bývalých profesionálnych vojakov, teda aj pre vás, ktorí boli vyslaní mimo územia Slovenskej republiky na účely humanitárnej pomoci vojenského cvičenia mierovej pozorovateľskej misie, vojenskej operácie alebo na účely plnenia záväzkov z medzinárodnej zmluvy. Rovnako zastávam stanovisko, že každý občan Slovenskej republiky má právo na vyjadrenie svojho názoru na fungovanie na veci verejných, avšak napriek vyššie uvedenému nie je možné súhlasiť s formou vyjadrenia názoru, ktorý ste si zvolili, a to nie ako občan alebo profesionálny vojak v zálohe. A v ďalšom osobnom a pracovnom živote vám želám veľa úspechov, náčelník, generálny poručík Ač. To je taká odpoveď, že OK, hovor si čo chceš, ale nemal by si to robiť, hej, lebo chcem pripomenúť jednu vec, ako tu musím ja už konečne sa ozvať, že na tomto Slovensku všetko musí mať nejakú formu, všetko musí byť proste nejaké slová sa môžu iba používať, kto, proste tí, čo rozprávajú pekne, tým veria, hej, a to je jedno, či človek je naštvaný alebo nemá deťom čo dať jesť, musí vždy proste kvetnato a inteligentne opisovať alebo popisovať svoju nespokojnosť. Na Slovensku, keď už si na kolenách a nemáš deťom čo dať jesť, aj tak musíš si ísť požiadať o povolenie tohto bezprávneho zhnitého systému, aby ti dal povolenie, že ty môžeš ísť demonstrovať alebo vlastne prejaviť akýkoľvek nesúhlas s tým, čo robia. Hej, toto je choré, hej. Prečítam teraz to, čo si napísal ty a potom mi povieš, že čo. Toto odišlo vlastne 1. augusta. Reakcia na stanovisko prezidenta republiky. Vážený pán prezident, takže neodpisuješ vlastne tomu generálporučíkovi, ale píšeš zase prezidentovi. Nepotrebujem sa vyjadrovať na vyjadrenie nejakého pána generála, ktorý si nevie uvedomiť, že v armáde sa platí strážna služba, platí sa upratovacia služba, armádu máme neschopnú, tak absolútne ma nezaujíma nejakého... Počkaj, jak upratovacia služba? Tak v našej armáde máš to bežné. A veď my sme si robili rajony sami. To už neexistuje, ale to samozrejme vieme, ako to chodí, kto si založí, alebo kto si vznikne nejako tá strážna služba, vznikne nejako... Počkaj, vojaci si nerobia svoje rajony? Sú útvary, neviem, na Lešti alebo nejaké letiska, kde sú... kde je platená súkromná bezpečnostná služba pod ministerstvom vnútra. Bezpečnostná služba? Áno, vojaci. Čo stráži vojakov? Áno, čo stráži objekty vojenské. A my sme si sami strážili. Dostal som samopál ostré, strážna služba, bolo povedané, bola jediná bojová úloha v mieri, ktorá bola akože, že vojak si mohol prísť k ostrým nábojom, okrem strelieb, alebo predsa len rajóny si myslím, že by si mal každý po sebe upratať, tak potom neviem. Nejaký generál, keď mi to... Toto myslíš vážne? Toto existuje, áno. Toto je normálne. Vojaci majú upratovať... Áno. A ja chcem byť vojak? Majú upratovaciu službu, majú strážnu službu. To je naša armáda. To je myslíš vážne? Vážne. Moja generácia, keď sa na to pozerá, tak... A ak ste to vedeli, tak... Ja som to nevedel, toto. Toto je... Akože je pod môj úroveň sa vyjadrovať. Toto je nenormálne. Dobre, píšeš mu. Že dňa 24. maja 2012 som vám otvoreným listom dal na vedomie formu protestu, prehodenia, vyznamenanie. Obrátil som sa na vás ako na najvyššieho veliteľa ozbrojených síl Slovenskej republiky. Nakoľko vám nestojím ani o vyjadrenie a odpovedil ste poverili vojenskú kanceláriu, bol by som rád, keby ste si uvedomili, že váš nezaslúžený blahobyt je financovaný občanmi Slovenskej republiky, ako som aj ja. Pohrdám vami a celým systémom, ktorý za vašej aktívnej spolupráci zotročuje slovenský národ. Obraciam sa na vás ako najvyššieho veliteľa ozbrojených síl Slovenskej republiky a dávam vám na vedomie, že po uvážení všetkých možných následkov odmietam byť v zálohe a brannej povinnosti tohto štátu Slovenskej republiky. V prípade potreby som pripravený brániť slobodu a suverenitu slovenského národa, ktorý vy a vám podobní popierate vašimi rozhodnutiami, čím sa dopúšťate vlastizrady. Svoje rozhodnutie som prijal odvolávajúca na článok 32
ústavy Slovenskej republiky. A čo ťa primelo k tomu, že si nazval Kašparoviča vlastizradcom? Mňa čo primelo k tomu, prečo som nazval pána prezidenta vlastizradcom? No, možno pre teba je pán prezident, pre mňa nie, ale proste pána Kašparoviča, prečo pána si... Kašparoviča, prečo som akože, neviem, či potrebuje dôkazy, alebo súdne rozhodnutia, alebo ja neviem čo, ale ja myslím, že každému je to jasné. On nevymenováva generálneho prokurátora, on prijíma rozhodnutia za občanom, on zadlžuje národ, on sa nevyjadruje k ničomu, jemu je dobre tak, ako je. Však hej, ale tak tá funkcia, ktorú on má, tak tá je taká bábka. On je bábka parlamentu, parlament je bábka zase finančných skupín. Takže ono ako takýmto systémom to funguje, hej. A možno jedného dňa sa pozrieme aj na pána prezidenta. Samozrejme, hej. Potešenie. Dobre, prejdem k týmto protestom Gorila. Vy ste tam, vy ste v Skalne nad Hronom, hej? A Skalna nad Hronom je asi najzorganizovanejšia dedina v tejto krajine, aspoň, alebo možno to má najuvedomlejších ľudí, alebo najodvážnejších, alebo ja neviem. A vy ste vlastne začali chodiť, až na druhý protest ste prišli, ja som tam bol, a vy ste prišli na autobuse z dediny, hej? A realita je taká, že ja som na prvé dve vozil zo stredného Slovenska chlapcov, lebo nemali ani na autobus. Aj taká je realita, chceli ísť protestovať, nemali ani na to. Zobral som ich zadarmo, fajn. Ako ste sa vy dostali k autobusu? Vy ste sa poskladali na ten autobus, alebo kde ste vzali autobus v jednej dedine? Protestom Gorila, ja som bol nadšený, že po 22 rokoch ľudia vyšli do ulic. Mne to bolo jedno, či to vyšli kvôli modrým očiam, ja neviem koho, alebo bol to nejaký spis Gorila. Nebol to štrajk, organizovaný odbormi, bola to demonstrácia. Tak vedel som to... Že to také spontánne, áno, proste niečo vzniklo. Vedel som to z médií a nakoľko máme kamarátov, ešte aj poslancov, tak som povedal, že treba vybaviť autobus, že ideme na demonstráciu. Poslancov, akých poslancov? U nás v obecnom zastupiteľstve. Volá sa Roman Lacek, kamarát, tak hovorí, on je predsedom kultúrnej komisie, že to môžeme cez kultúrnu komisiu skúsiť. Tak áno, bolo to schválené, každý akože s úškunkom, bolo nás 18, tak prvýkrát sme išli cez kultúrnu komisiu a zhodou okolností, neviem, týždeň. Ale oni schválili to v pohode? Proste vy ste si zažiadali... Kultúrna komisia akože povedala, áno, potrebujeme autobus na kultúrnu akciu, ktorou bola naša demonstrácia, tak oni mali k dispozícii. Kultúrna, športová komisia. Ale prešlo to bez problémov? Bez problémov. No. Zaujímavé. Na ďalší týždeň mala byť ďalšia demonstrácia, samozrejme potrebujeme na ďalej autobus a už pán starosta, že už to sa nedá, že vás bolo málo jedno s druhým a bolo zasadanie obecného úradu. Tak som prišli sme na obecné zastupiteľstvo, pozval som aj kamarátov, ktorým som vysvetlil, že o čo ide, že čo nás čaká, že ako sa žije, že aké sú dôchodky, že ako máme v budúcnosť perspektívu, že kde ja budem vidieť deti a ako budem. Sme sa tam nejakí 20-30 zišli na obecnom zastupiteľstve a neviem, čtvrtý bod máme tam akože pripomienky občanov alebo do programu zastupiteľstva. Sme povedali, že potrebujeme my ten autobus na každú jednu demonstráciu, že ja sa nebudem prosiť raz kultúrnej, raz športovej komisii, raz dôchodcom. A tu sú poslanci od toho, že keď sú tu pre občanov, tak nech v rýchlom zhlasovaní nech nám odhlasujú. Tak sa stalo, že nám odhlasovali a my sme mali na každú jednu demonstráciu. Odhlasovali to zase bez problémov, všetci jednohlasne? Áno. Nebol tam nikto proti, starosta sa nestával boli, proti? Boli by aj proti, lebo ako samozrejme vieme, v každom takomto zastupiteľstve vidíme, to máme v menšom, čo oni majú v parlamente, že každý potrebuje prísluhovať, každý má tam ten nejaký kšeft, že rodinka je tam dosadená, že oni si to držia, manželka tam robí, nerobí, no ale... Videli, že je tam masa ľudí, je tam 30 ľudí, tí majú rodiny, tí sú z rodín, tí majú známych, že sa to veľmi rýchlo rozšíri, že ktorý z tých poslancov by, tak neviem, či nevyšiel v ústrety, alebo nejako by... Dobre, nebol tam, tak bolo jedno ohlasie. Takže to vznikla situácia vlastne jediná na Slovensku, alebo jedine, že nejakých 20, 30, 40 ľudí a potom vás išlo asi 45, nie? Chodívalo na to. A príde za svojimi poslancami na obecnom úrade a poviem, že proste áno, my chceme ísť na demonstráciu, hej,
A tí poslanci to odsúhlasili. A... Takže ten autobus vám zafinancovali, ste nepotrebovali peniaze na to, aby ste došli do tej Bratislavy. My sme potrebovali si nahlásiť, či ideme do Bratislavy, lebo bola na jednej demonstrácii sme sa nezúčastnili, lebo bolo celoslovenské zhromaždenie po námestiach, tak nám robili kivadlovú dopravu do Levíc. Sme išli na námestie do Levíc. Ale len sme nahlásili... Zase obecný úrad to zaplatil. Len sme nahlásili deň predtým, že áno, ide sa natoľko a natoľko pristaviť autobus. Dobre, neviem z akého dôvodu to tí vaši poslanci a ten starosta schválili, ale ako klobúk dole, hej, ako v každom prípade. Pre všetkých ostatných na Slovensku, hej, všetci plačete, že ja som, ja neviem, v Moldave však, alebo som v Košiciach, alebo som v Žiline a neviem sa dostať do Bratislavy. Zodvení si zadok, hej, dohodnite sa 20-30, choď na ten obecný úrad, hej, a ten autobus si vypýtaj. Pretože ako k čomu inému, alebo k čomu inému chceš ešte používať autobus, keď nie k tomu, aby občania si mohli ísť a demonstrovať si za vlastne za svoje ľudské práva. Veď... Ja to tak beriem, áno. Toto vidíme v reále, že toto existuje, stalo sa to nieraz, hej. Proste funguje to všetkým ja doporučujem, aby išli za svojimi poslancami, za svojim starostom, hej, keď nejaká takáto akcia bude, hej. A to je jedno, že ti povie, že nedá sa, alebo to je protizákonné, hlúposť, není to pravda, hej. Treba na nich tlačiť, pokiaľ neuhnú, jediný recept, zoberieš jeden papier, kde budú mená poslancov, bude meno starostu, hej, a urobíš normálne petíciu na odvolanie všetkých ľudí, hej, obeháš dedinu, strčíš to a tým skončili, hej. Lebo na Slovensku to je najjednoduchšie, to je protizákon, to je v súlade so zákonom, ja to nemôžem, my nemáme peniaze. Hlúposť, lož, hej, ako proste vidíme, máme tu dôkaz o tom, že to funguje. Hej. Na tieto protesty, kto chodil ako od vás? Boli to iba mladí ľudia, alebo boli to aj starí ľudia? Boli to aj starší, boli mladší, celá veškerá škála vekových kategórií. A chodili ste pravidelne? Pravidelne, áno. Boli aj Levičania, tých sme doniesli z Bratislavy. Ste brali ľudia aj z Levíc, hej? Malá dedina pri Levíciach. Prečo nepomôcť? Tak sme sa aj spoznali, mali sme aj transparenty. A ešte by som aj... Podotkom, my sme mali povedzme aj náklady, ja som kúpil tlačiareň, xerox, alebo čo to je na farby, kopírku. A? No my sme si to dali tiež preplatiť na obecnom úrade. A čo ste robili s tým, ako k čomu sa používal ten xerox? My sme to používali na tlačenie letákov. A týchto ako protigoreláckých letákov? A tiež sme si to dali na zastupiteľstve preplatiť, je tam finančná komisia, že nie podľa ZPP, ja neviem akého predpisu, že to musíme byť združenie alebo organizácia. Nie, my sme občania. My sme neni nikde založení. Keď nechcete, nemienite preplatiť. Sú o tom aj videozáznamy zo zasadania. Dajte mi písomne, prečo nechcete. Nechajte si, to si ja odložím. Odôvodnili to? Oni mi to preplatili. Že nechceli sa... Dobre, takže stačí mať... Ani nie odvahu, ale proste len sa nebáť. Báť, len chcieť, áno. Ako? A každý dobre vie, že v každej dedine je tam niečo, že tú firmičku si zoberieme si provízie od toho, alebo ten vybavil toto a hento. To treba rozkričať, keď nie vy tak treba používať tie isté zbrane, čo oni používajú proti nám. A vlastne to je také malé vydieranie. To je jeden kolotoč, to není vydieranie. Žijeme v systéme, treba sa prispôsobiť na systém. No jasne, tak ten systém ich zbraniami. Keď my budeme dodržovať ich zákony, ktoré si oni schválili, my sa nikde nedopracujeme. No jasne, že nie, tak to sú účelovo, tie zákony sú tak urobené, aby si ty chodil do práce, dostal svojich 320 eur a držal hubu a snažil sa z tých 320 eur vyžiť. Hej? A traja, keď sa stretnete, tak to už bude zhromažďovanie, už budete trestne stíhaní za chvíľu. No však obratov, že to je jak za komunistov. No veď, a čo nás čaká? K tomu to spieje. Dobre, ja tu mám jeden videozáznam, hneď ho pustíme, ktorý som natočil nedaleko vlastne od Kalnej, nie v Kalnej, ale ako nedaleko od Kalnej. Potom som s tebou rozprával, ty si ho videl tiež. Ten nápis, normálne nápis je na moste, hej.
normálne na verejnom priestranstve. Prosím vás, pozrite si to, ako to vyzerá. Ja si myslím, že ľudia začínajú chápať, niektorí, a verím tomu, že nie sú sami, že od toho pasívneho vysedávania a plačkania, debatovania a obsierania s prepáčením, že by už bolo na čase prísť k nejakým činom, by som povedal. Zatiaľ nehovorím o akciách, prečo sú štátne inštitúcie, sú verejné miesta v štátnej správe, ako nadjazdy, mosty, budovy. Prečo? V 68. sa to tiež robilo. Treba vlastne napísať spôsob vyjadrenia. Toto je taký low-tech, hej, proste s nízkou, s nulovou technológiou, hej. Človek môže vyjadriť nespokojnosť tam, kde býva, alebo vo vedľajšej dedine, alebo to je jedno, hej. Nemusí mať nič, vlastne nemusí mať len ide a napíše si proste, čo chce, alebo tam dá plagát, alebo tam dá nejakú A4, alebo to je jedno, hej. Lenže ja by som akože povedal, že nech si nemyslia páni, že ostávame len pri tomto, akože moje ciele sú úplne oveľa vyššie. Že ja sa ťa na tie ciele spýtam, ja k tomuto len chcem povedať, že samozrejme, nikoho nevyzývam, aby chodil a maloval niekde niečo, pretože mohol by ma začať stíhať tento arogantovič, nič nerobenko. Ešte by ma mohol obviniť, ja neviem, z nahovárania, poškodzovania vecí v socialistickom vlastníctve. Začkanie to mohol robiť v 89. No ale niečo by si vymyslel. Hej. Pretože zase nič nerobenko není až taký nič nerobenko. On nestíha gorilákov, alebo gorily teda, ale normálnym ľuďom ide po krku, hej, takým, jak som ja, alebo to. Takže vôbec nevyzývam vás na to, ale vyzývam vás na jednu vec. Ak náhodou uvidíte niekde taký nápis, zoberte telefón alebo foťák, odfoťte to. Pošlite nám to na info@tv24.li, tu máte e-mailovú adresu a urobíme súťaž o najkrajšiu fotku, hej. Povedzme, dajme to do konca septembra, posielajte svoje príspevky, ak náhodou teda niečo uvidíte a necháme celý október potom ľudí hlasovať, ak to dúbujeme na vás hlasovať, ktorá fotka, a dáme vám 100-eurový voucher, nejaký poukaz do obchodu v Banskej Bystrici, kde si môžete kúpiť nejaké značkové veci Opus Delta. A za stovku, ja som tam bol, 4-5 veci si kúpite, máte vystarané na Vianoce. Takže nevrajím, aby ste niekde malovali alebo niečo robili, ale ak náhodou niečo uvidíte, odfoťte to, pošlite nám to, prosím vás. A urobíme si takúto malú súťaž. Možno ľudia si uvedomia, že aspoň nejakým, niekde treba začať. Niekde proste je potreba začať. Hej. Pokiaľ tí ľudia, ktorí urobili ten nápis, vyjadrili takto svoje nespokojnosť, to je to minimum, čo môžeš urobiť vlastne pre to, aby si sa mal lepšie. A už to nie je rozprávanie, už to je niečo. Už to je činnosť. Nejaká činnosť, hej. Dobre, povedz mi, aké sú tvoje ďalšie plány, hej, ako dobre, zvládol si úplne na jedničku obecný úrad, hej. A teraz, ja nehovorím o tom, že si nad ním vyhral, proste urobil si to, čo každý normálny človek môže urobiť a mal by urobiť. A obecný úrad sa zachoval presne tak, jak by sa mal zachovať. Takže tu není žiadne hrdinstvo, toto není, že ideš guľky chytať do hrude, proste normálne, hej. Aj keď na Slovensku to vyzerá, že teda je to, že to je hrdinstvo, hej. Ale ako upozornila, že nie, proste toto je normálna vec, hej. Máš ty, alebo tá vaša skupina, alebo čo ste, alebo tá vaša dedina, máte nejaké plány ešte?
Akože nás už prestalo baviť, akože počúvať, chodíme aj na internet, pozeráme kauzy, ten to neschválil, ten to schválil, ten je s tým, vy viete o tom, neviete o tom, alebo počuli ste o tom, ten bol taký, hen taký. Ja som mal takú ideu ešte pred 2 mesiacmi, aj sme si spravili na jednej favoritke okružnú jazdu po Slovensku. Ja by som bol rád, keby som zohnal akože z každého kúta Slovenska reprezentantov, ja ich nazývam, ľudí, čo si vedia, čo sú uvedomeli a vedia, že v akom stave je spoločnosť, ako žijeme a čo nás čaká, akú máme my budúcnosť. Dobre, môžeme... Chcel by som spraviť okružnú jazdu. Môžeme týmto ľuďom dať, sem dáme teraz e-mailovú adresu, hej, kde oni môžu sa ti prihlásiť, hej, a môžete si to skoordinovať a dohodnúť sa. A môžu vám tam nachystať proste nejaké besedy alebo toto s ľuďmi, aby ste tým ľuďom vysvetlili teda, že čo sa deje. No aby to nebolo v tom štýle, že teraz sú to Bratislaváci, sú to Levičania, alebo sú to ja neviem kto. Tak aby z každého kúta po jednom, po dvoch, aby sme boli spolu a skúsili, keď už nie tento rok, tak na budúci rok spraviť okružnú jazdu a podporiť ľudí a zakladať, ja by som povedal, revolučné bunky. Či to není veľmi silné slovo, ale revolučné bunky, lebo páni si už nedovolia druhý Island mierovou cestou, trvalo to 3,5 roka. Páni sú už pripravení a vycvičení na štýl odporu, ako je v Grécku, v Španielsku, v Taliansku tam vyjde 200, 500 tisíc ľudí, oni ich len mlátia. Ale už v Španielsku už sú príklady odporu. A prečo my by sme to nemali rozniesť celoplošne a potom skúsiť, že čo, ako by sa im bojovalo s vetrom, staré príslove, boj s vetrom, to je ako? Keď každý sa hanbí ukázať, bojí sa o tú svoju robotu ukázať sa na kameru, veď vieme, ako sme sledovaní, tak sa dohodneme 5, 6, 10, 20, nepovedz nikomu, nepovedz tomu a niečo sa podnikne. Dobre. To sú moje vízie akože do budúcna. Ja akože v tomto nemienim prestať, ani neprestanem. Dobre. Aby sme zase zabránili Arogantovičovi, nič nerobienkovi, aby niečo toto zase z tohto videa si vycucal, hej. Ľudia sa môžu prihlásiť na ten e-mail, dohodni sa s nimi, proste robte niečo v rámci zákonov, hej. A to vám ja doporučujem, hej, vy sa tak môžete robiť, čo chcete, ako to je jasné. Žijeme v demokracii. K tomu Nižňorobienkovi ešte to chcem povedať, že Nižňorobienko je štátny zamestnanec, platený je našimi daniami. Keď niektorí z jeho zamestnávateľov vlastne vyjadrili nespokojnosť s jeho nižnerobením alebo s jeho prácou a išli mu to nejakým spôsobom vyjadriť, tak Nižňorobienko má toľko drzosti v sebe, že ide k tým svojim zamestnávateľom a spýta sa ich, či majú povolenie na to, aby oni prejavili nesúhlas s tým, že on nič nerobí. Hej? A toto je na hlavu postavené pre Bážiho, ale toto je horšie, jak v Rusku. To je chorý systém. Toto je normálne, jak za stalinizmu. A chlapec samozrejme bol vysvičený komunistami, takže ako zase nerobte si žiadne ilúzie o tomto človeku. Hej? Dobre, ja by som sa... Ale rád by som ťa poprosil o to, aby sme sa mohli stretnúť v budúcnosti o pár mesiacov, hej, a že či vlastne na túto výzvu, hej, ktorú si vlastne tu prejavil, že či sa ti ozvú ľudia, akým štýlom to funguje, hej, alebo ja som presvedčený o tom, že je strašne veľa nespokojných ľudí na Slovensku, hej. Toto je proste taký low take, veľmi jednoduchý spôsob, ako sa zmobilizovať celoštátne, hej, a ty a vlastne niekoľko ľudia ste ochotní vlastne chodiť a s tými ľuďmi sa stretnúť a niečo podniknúť. Áno. Neviem, je to stránka PGK, Protest Gorila Kalna, neviem, spravíme... Na Facebooku? Na Facebooku. Mienime spraviť aj skupinu, aby sme sa tam vyjadrovali, akože, ale už nie, kto, čo, kedy, s kým, že ako nasratý, nie. Ideme si preberať spôsob odporu. A potom tam ste vy, tam sú tí múdrejší, čo budú vedieť dávať požiadavky, prístup do verejnoprávnych médií. Na otovanie sa nerozprávalo, bo to nefunguje. Ale preto treba tlak. Ale už nečakajte, nás nepríde 200 tisíc do Bratislavy. A keď, tak možno raz za pol roka. Ja si myslím, že policajti aj
a celá táto vládna garnitúra by si mali uvedomiť, že pokiaľ bude ešte nejaká demonstrácia, bude tam naša generácia a nie detská, my tam prídeme pripravení. Hej, na nich. Ako. Takže toto nie je vyhráženie, to je len upozornenie, že ak bude nejaká demonstrácia, tam prídu ľudia pripravení. Akože pripravení. Hej. Ďakujem ti veľmi pekne, vážení diváci. Štefan Potocký, jeden z mála ľudí na Slovensku, ktorý sa nebojí. Hej. A kiež by takých bolo viacej. Ďakujem ti. A ja ďakujem. Ďakujem vám za pozeranie tv24.li. Dovidenia.